Starostlivosť o ťažko choré dieťa je zväčša dlhodobá a vyžaduje si neustálu prítomnosť jedného z rodičov. Takže situácia v rodine, čo sa týka financií a sociálnej stránky, začína byť náročná, rodičia sa nemusia orientovať v sociálnom systéme a niekedy nemajú energiu to riešiť. V rámci domácej paliatívnej starostlivosti im preto pomáhame v takých piatých oblastiach. Sú to zdravotné pomôcky, kedy zistujeme, na akú pomôcku má dieťa nárok a kto im môže s tým pomôcť. Ďalej je to finančná situácia, kedy mapujeme s rodičmi príjem výdaj v rodine, prípadne zistujeme, či majú všetky príplatky a príspevky, na ktoré majú nárok, prípadne im pomáhame preplácať lieky. Tretia je zážitkový program. Jednorázovou finančnou čiastkou povzbudzujeme rodinu, aby žila, aby si naplánovali výlet, nejakú grilovačku alebo návštevu kina. Súrodenci? Venujeme sa im počas návštevy aj mimo nej, pretože niekedy pri starostlivosti o choré dieťa nie je dostatok energie a času venovať sa súrodencom naplno. Takže sme s nimi, tvoríme s nimi, berieme ich von. Snažíme sa, aby mali na toto náročné obdobie pekné spomienky. A piatou oblasťou je škola, kedy komunikujeme so školou o možnostiach vzdelávania nielen dieťaťa, ale aj jeho súrodencov, prípadne riešime nejakú formu individuálneho štúdia. Čím je informovanosť rodičov o možnostiach pomoci väčšia, čím je finančná situácia v rodine stabilnejšia, tým je v rodine menej stresu a zostáva viac energie a priestoru pre život.